Ako si sa vyspala? Dobre. A ty? A ja. Existuje vedecky podložený vzorec na to, ako urobiť fotku, ktorú budete mať najviac lajkovanú na Facebooku vôbec. Inak takýto vzorec vyvinuli kalifornskí vedci, ktorí v slnečnej Kalifornii asi im upiekli hlavy. Áno, a evidentne nemajú Čo robíš dnes večer? Populárne sú teraz aj rôzne filtre, cez ktoré sa fotky upravujú. Čo na to hovorí? Hlavne ako fotograf nového času. Je to strašné klišé, ako každý chce byť filtrovaný, originálny, takže je fotka taká ako filtrovať na bielo, Musím už jesť. na starofilmovo, chce filtrovať na fotke tak ako sú naozaj. Naozaj tí vedci v tej Kalifornii asi majú poriadne čo na robote, ale mať fotku, ktorú lajkuje najviac na Facebooku, no kto by to z nás nechcel? To musí byť človek tak šťastný a musí Ahoj. byť zrazu úplne iné. Tak počúvajte, ten vzorec vyzerá takto. Mala by tam byť nejaká krajinka, nejaké zvieratko, ale asi nejaké pekné, nie hmyz alebo niečo prejdené autom. Dobre, pekné zvieratko. Potom malo by to asi mať nejakú inšpiráciu, nejaký vtip, musí tam byť nejaká milota. Toto sú parametre, ktoré sú zatiaľ v zátvorke. Dobre, pod to dáme čiaru a Dobre. pod čiarou je lomeno správna expozícia a mínus rozmazanie. Takže rozmazanie by malo byť eliminované čo najviac. Aha, aby to bolo ostré a jasné, aj keď niekedy také jemné rozmazanie možno skôr uprednostní ten detail, ktorý rozmazaný nie je, ale...